Pán s vami. I s duchom tvojim. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Jána. Sláva tebe, Pane. Ježiš povedal Nikodémovi: Nik nevystúpil do neba, iba ten, čo zostúpil z neba, Syn človeka. A ako Mojžiš vyzdvihol na púšti hada, tak musí byť vyzdvihnutý aj Syn človeka, aby každý, kto verí, mal v ňom večný život. Veď Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného Syna, aby nezahynul nikto v Neho verí, ale aby mal večný život. Lebo Boh neposlal Syna na svet, aby svet odsúdil, ale aby sa skrze Neho svet spasil. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála tebe, Kriste. Ľud začal chabnúť na ceste. Cesta znamená na život. To chabnúť je vlastne, keď prichádza možno ten veľký stereotyp stále, tá všednosť, a kedy prichádza nejaká netrpezlivosť. Všimnime si, izraelský národ začal byť vlastne netrpezlivý. Už sa mu protivilo to, že musí jesť stále len manu. Bol nespokojný, začal šomrať, sťažovať sa, šomrať voči Mojžišovi, voči Áronovi. Vraveli, niet chleba, niet vody, tento biedný pokrm sa nám už protiví. Čiže to šomranie predstavuje neveru, nedôveru. Všimnime si, čo následkom, čo prišlo vlastne do tohto národa, vlastne to, že začali hrízť hady, preto sa niekedy povie tak obrazne, že hríze niekoho svedomie. Hej. Tieto hady predstavujú vlastne symbolicky vlastne to, čo robí hriech v našom živote. Alebo čo aj spôsobuje jed, ktorý necháme v svojom tele, tak za normálnych okolností, keď s tým nič nespravíme, tak zomrieme. To isté robí hriech. Keď s ním nič nespravíme, tak zomrieme. Jasne, že nezomrieme fyzicky. To bolo to prvé pokušenie Adama a Evy, a ktoré im diabol povedal: nezomriete, nič sa nebojte. To tak není. Ale oni zomreli. Stratili svoj vzťah s Bohom. Prišla do ich života vlastne všetko ostatné, čo je následkom hriechu, aj smrť, nakoniec aj fyzická, biologická, ktorá prichádza, ktorá sa stala nevyhnutnou pre všetkých ľudí. No a potrebujeme teda s tým niečo robiť. A Boh nám ukazuje, čo sa s tým treba robiť. Keď som si čítal tieto čítania, tak mi prišlo tak veľmi silno, mi tak akoby tak zafokusoval to slovo vyzdvihnúť, vyzdvihnúť. Čo to znamená, až keď vyzdvihnete Syna človeka, že musíte ho vyzdvihnúť, ako bol vyzdvihnutý had na púšti, ktorému kázal Boh Mojžišovi, aby urobil medeného hada a vyzdvihol ho. Čiže symbol toho naozaj, čo symbolizoval následkom ich šomrania, ich nevery, tak bol vlastne to, tí hady. Ešte dobre mali tí Izraeliti, že si to dokázali spojiť, prepojiť, že vedeli rátať ešte 1 + 1 rovná sa 2. Čiže si to prepojili, že následkom toho šomrania, teraz tento hriech, je to, že zomierajú. My si to niekedy nevieme ani prepojiť. Sa čudujeme, že takí sme nešťastní, také veci sa nám dejú. Vôbec nás ani napadne to stať do súvislosti, že sa aj hneváme voči Bohu. Bože, tak a ty to ma necháš takto sa trápiť? A že toľko musím trpieť? A vôbec nám to nedojde. Dokonca kniha Zjavenia o tom hovorí apoštole Jana, že keď začnú sa diať akékoľvek rany na ľudí, a keď čo sa začne diať, akékoľvek choroby, tak ľudia budú ešte nespokojnejší a ešte viac začnú nadávať a hromžiť na Boha. A vôbec nebudú robiť pokánie. Pokánie, metanoia, znamená premena myslenia. To je to pozrieť sa.
pozrieť sa na kríž. Kríž ako drevo kríža bol nástroj mučenia. To, keď kresťania prví začali teda ako vôbec kríž, oni z začiatku ani nechceli ten kríž nejako ako symbol, lebo to bol také naozaj symbol pohoršenia. Až potom začali k tomu prichádzať, že naozaj kríž, cisár, ktorý mal vo sne, videl symbol kríža, že v tomto znamení zvíťazíš. A naozaj dali urobiť také znamenie, také, čo nosili teda tí rímski vojaci, ako znamenie aj kríža. A naozaj zvíťazili. A pre neho to bol taký začiatok toho jeho bratenia, jeho cesty, teda už nakoľko silné jeho bratenia, ale teda niečo sa v ňom pohlo. Čiže kríž ako taký by nemal cenu, veď na kríži zomierali mnohí. To je najpotupnejší spôsob smrti. Ale to, čo sa premenilo, bolo to, že čo urobil Kristus. On, ako sme to mali v druhom čítaní, ktorý sa uponížil, urobil tú kenózu, to vyprázdnenie, vzdal sa rovnosti s Bohom. On, ktorý nevinný, tak sa nechal odsúdiť ako vinník, ako keby bol on zločinec. On, ktorý to zobral na seba a vôbec nerobil, že Bože, tak ja som taký čistý, nevinný a prečo ja musím trpieť? Vôbec toto nevravel. Vôbec sa nebúril, vôbec sa nevyhováral, zobral to všetko na seba. Dokonca aj tie veci, ktoré my mu nedávame, aj to zobral. Všetko zobral. Všetkých čias, všetkých vekov. Od minulosti až po naozaj po budúcnosť, až po koniec sveta. Všetko to zobral. A vlastne preto to drevo kríža sa stalo iným. Nástroj mučenia premenil na nástroj spásy. Preto aj keď Svätý Otec bol na Slovensku, Jan Paul II, a keď slúžil Svätú omšu práve aj v tento deň, tak začal s tým O crux, ave crux spes unica, že buď pozdravený kríž, nádej, naša jediná. Čiže znamenie, ktoré nás zachraňuje, znamenie, ktoré nám ukazuje, čo Boh robí s našimi hriechmi, on naozaj ako nám odpúšťa, znamenie odpustenia, uzdravenia. To všetko je v kríži. No a prečo to slavíme teraz v septembri, keď vlastne Veľká noc, teraz tento budúci rok teda bude viac menej v marci a v apríli už budeme mať potom už veľkú noc, tak je práve preto, lebo Svätá Helena, ktorá je tuto na škôlke bývalej, tak ona našla kríž. A ten príbeh poznáte teda, ako ho hľadala. Tak jednoduchosti, kedy kladla chorých, nevyliečiteľne chorých na tie kríže, ktoré tam ich bolo spústa. Si povedala v srdci, naozaj ten Kristov kríž bude špeciálny, bude naozaj uzdravujúci. A keď sa uzdravil nejaký človek, tak dali ešte ďalšieho. A keď sa uzdravil, tak ešte ďalšieho. A keď videli naozaj, že to už naozaj je to tak, že to funguje, že naozaj sa tam menia, tak to bol ten Kristov kríž. Toto je Kristov kríž. Tu je ten kríž. Tu je len malinká smietka, ale tuto je ten Kristov kríž, na ktorom on zomrel. My to máme ešte dokonca aj kostol povýšenia kríža. Niečo to znamená. Zvyčajne, keď boli zasvetené kostoly, teda dostali nejaké meno, nejaký titul, tak to vychádzalo niekedy aj z toho poznania o mnoho hlbšieho, že v čom má dedina problémy. Čom konkrétne s čím zápasí, aké sú tu tie vplyvy. Ja neviem, niekde možno viacej vinný ten svet, tak viacej prevláda alkoholizmus. Niekde možno sú ľudia takí rozhadaní, možno niekde, neviem, sú povýšeneckí ponad ostatných, ktorí by sa len prisťahovali. Alebo kadejaké iné veci, ktoré sa dejú. Tak podľa toho potom dávali ten titul, keď videli, že aké sú konkrétne problémy. No a my sme dostali titul povýšenia Svätého kríža. Čo by to mohlo znamenať? Aké veci máme my sami, ktorými bojujeme? Čo potrebujeme dať pod Kristov kríž? A vyzdvihnúť Kristov kríž. Povýšiť ho na to všetko. To, čo najviac je to vzbúrou voči Bohu, je naša pýcha, kedy sa povyšujem nad niekoho iného. Kedy, ako hovorí apoštol Pavol, budú vás prenasledovať, dokonca to Pán Ježiš povedal, teda nie Pavol, a budú si myslieť, že tým slúžia Bohu.
Alebo apoštol potom Pavol hovorí, všetci, čo chcú žiť nábožne v Kristovi Ježišovi, budú prenasledovaní. No a my potrebujeme čo spraviť, každý sám osobne vlastne. Čo potrebujeme robiť, je stále, keď mi je aj nielen ťažko, ale v živote najlepšie každý deň tak si zvykať, každý deň po troške. Hej. Vlastne to znamenie kríža vlastne robíme aj my. To robíme ako prorocké znamenie. Vždy, keď sa preženávame. Čiže závisí, ako to prorocké znamenie robíš. Vezmi si, robíš kríž na svojom tele. A to není len tak. Hoci to len, niekto by povedal, tak to len zamáva rukami. Ale není to len tak. Keď to robíš naozaj ako znamenie Kristov kríža, to drevo kríža nemalo žiadnu cenu predtým. To bol nástroj mučenia. Ale Kristus mu dal iný zmysel. A sa stalo znakom spásy. Akoby takým operačným skalpelom, ktorým Boh nás odrezáva od hriechu. A nás uzdravuje od hriechu. Od kliatby, od následkov hriechu. Od smrti. Od večnej smrti. Takže je dôležité, ako to znamenie kríž na svojom tele robíme. Že ho robím naozaj s vierou, že ho nerobím len tak, ale že si vlastne uvedomujem to naozaj, že Pane, tvoj kríž ma zachráňa, tvoj kríž mi otvára cestu. Tvoj kríž mi zjavuje naozaj tvoju lásku voči mne. Ty si šiel nielen z poslušnosti až na smrť na kríži, ale ty si šiel z lásky ku mne až na smrť na kríž. A preto to mi ukazuje naozaj to, že Boh ma má rád, že ma jednoducho nenechá. A tento svet potrebuje toto najviac. Znova potrebuje počuť tieto slova prijatia. To nás premení. Nie to, že počkaj, ak sa neobrátiš, pôjdeš do pekla. Tak toto nie. To je skôr strach. Ale strach nás neprevedie naozaj k tomu, aby sme začali Bohu dôverovať. A my potrebujeme nie strach. My potrebujeme lásku. My potrebujeme prijatie. A to nám dáva Kristus na kríži. A tu je teraz. A o chvíľučku príde sem, konkrétne, reálne. Sa tu sprítomní všetko to dielo, čo je tu. Tuto je akoby, máme naozaj historicky skutočnú čiastočku z Kristovho kríža. Ale tu sa reálne o chvíľučku stane. A celé ovocie vykúpenia tu sa deje. A my potrebujeme to vyzdvihnúť, Kristov kríž, lebo ináč sa deje, že mám príjmať nejaké duchovné veci a ja začnem mať útlom, začnem zaspávať, alebo nejaké iné veci sa dejú. Tu mi diabol sa snaží tak úplne zobrať to. Že hoci čo iné, inde som aktívny a keď sa týka duchovných vecí, tak totálne stále v tom. Tak potrebujem naozaj vyzdvihnúť Kristov kríž. Ja tam všetko poskladať dole. Pozrieť sa na neho s dôverou. Pane, tu ma príjmaš. Toto je moja nádej. Tu je moja záchrana. Tu je môj život. V tebe mám všetko. Keď si za mňa zaplatil tú najväčšiu cenu, tak ty mi všetko dávaš. Ja to príjmam. Celkom ti otváram svoje srdce. Celý sa ti odovzdávam. Amen.